Ľudia, ja som Geno a dneska vás vítam u nového videa. V tomto videu budeme hrať Fortnite, jak vidíte. Ale nebudem môcť, bude to také challenge, nebudem môcť skákať. Teraz je lobičko, takže ešte môžem, ale v hre to bude inakšie. Keď skočím, tak viete čo, urobíme to také zaujímavejšie. Keď skočím, tak musím vyhodiť jednu zbraň z inventára, tú najlepšiu, hej. Takže bude to pre mňa dosť ťažké, lebo ja už som zvyknutý na skákanie, celkom dosť. Ja by som povedal, že môžeme ísť rovno na to. Ja by som išiel, skočíme niekde teraz. OK, takže teraz už sme tu niekde vylendili, vidíte, už sme niekde tu. Takže nemôžem skakať. Ja neviem, jak to dám, podľa mňa to nedám. Ale tak dúfam, že aspoň nejaký dopadne, mi bude to hrozné, dúfam. Takže nemôžem skočiť proste, takže teraz tu musím tak chodiť. Je to dosť divné, nemôžem skákať proste. Práve si ľudia budú myslieť, že chodím jak bot. Ja sa im nebudem čudovať veľmi. Lebo ja sa to teraz aj myslím o sebe, lebo vyzerá to divne. Teraz už som chcel skočiť, hej, takže uvidíme, jak to dopadne. Vidíte, máme tu Slurp Truck, ten zničíme. Myslel som, že tu bude viacej ľudí, ináč celkom málo je. No ale vidíte, teraz nemôžem skočiť. Proste musím. No, teraz som skočil, super. Takže ja by som asi vyhodil. Pre mňa tá pumpa je asi lepšia než tamto aerko. Takže vyhodil som pumpu a teraz musím. No tak tam sa asi nedostanem. Mohol som rovno robiť tu, ale tak nevadí. No, tak vidíte, bude to dosť ťažká challenge. Lebo ja už som nevydržal hneď teraz a nechcem vedieť, jak to bude pri fightoch, lebo no, uvidíte sami. Takého týpka. Takže ja sa ozvem, keď ako nájdem. OK, ľudia, vidíte, našiel som tu nejaké mestečko a hneď tu máme brokovnicu. Nice. No, super, ja som zase skočil. Tak, zobrali sme ju a hneď musíme odložiť. Tak to je GG, no. Ja neviem, čo robím, fakt. Aspoň viete, že toto videa nefejkujem, hej. Ale tak, dneska mám celkom šťastie na tie shotguny, takže mám aspoň jednu výhodu. Ale teraz to asi tak to je. Jak toto je naisto, len ho musím nájsť. Takže keď ho nájdem, tak sa vám ozvem. OK, ľudia, už tam takoho vidím. 34 dostáva. OK, videli ste, že buildí, takže to nebude taký o ničom type. 35? Mám málo. No, tak aj ja nemám najviac. Viete čo, ja si dám toto. Zničím toto. OK, a idem. No, super, skočil som. Tak vyhadzujem aerko. No a teraz ho nezabijem, pretože som vyhodil aerko. Ale, no dobre, skočím, ale teraz je fajn, nemôžem. No tak budem musieť vyhadzovať viacej to. No tak teraz som asi mŕtvý. Musím sa vyhľovať. Tak ja teraz budem musieť vyhadzovať. Nájdem zbraň, tak hneď budem musieť vyhodiť. Ja nemám veci. Nie. Tak som umrel. Dobre, ideme ešte jednu. Toto bola veľmi neúspešný pokus, by som povedal. No, a ja by som povedal, uvidíme sa v ďalšej hre. Ľudia, vidíte, už lendíme s busom. A ja by som povedal, skočíme teraz. OK, lendíme. Idem asi niekde tu. OK, ľudia, vidíte, už sme niekde tu blízko. Ešte to nie je najbližšie, ale jak vidím, tak tu padá extrémne veľa ľudí. A už majú aj zbrane, takže to nevyzerá vôbec dobre. Viete, keď hovorím, že to neznamená vôbec dobre, tak to neznamená vôbec dobre. Takže to není vôbec dobre. Takže tu budem, super, skočil som ja.
Ja sa zdávam. Ja neviem fakt. Keď už to tú hru prehrám. Super, ja... Ajaj. Zase som skočil. Aspoň vidíte, že je to pre mňa ťažké. Ajaj. Dobre, viete čo, ideme ešte jednu. Tak ja sa vám zase ozvem, keď už budeme lendiť. Ľudia, vidíte, už sme na voľne a toto bude posledná hra. Dúfam, lebo keď skončím zase 90, tak ja už nebudem hrať. Toto video nechcem, že by malo cez 20 minút, lebo to bude extrém. OK, takže ja som vám dačo markol. Tak to vymažem. Viete, že tu máme voľnu, toto je poprvýkrát v tomto videu. Čo je dosť celkom dobré, lebo 3 minút, už sú to tie 3 hry. Takže no, je tu celkom dobré. Tak jak vidíte, sme niekde tu v okolí tohto lesa. A my by sme mohli ísť. Neviem, vôbec neviem kde. Niekde, kde je opustené. Mohli by sme ísť tu. OK, ľudia, vidíte, už sme tu. Mám tu hneď prvec, granát. No a teraz no, tak ľudia, teraz sme sa pekne dostali do úplne super situácie, pretože nemám nič, ani matro nemám. Ale vysvetlite mi teraz, jak sa mám dostať stade. Ja neviem, proste, čo mám robiť. Viete čo, ja skočím a to vyhodím proste. Ináč by som sa nemohol stade dostať. Vidíte, že všetko poctivo vyhadzujem, hej. Zatiaľ najlepšie veci, lebo som ešte nemal nič lepšie než rare, takže zatiaľ to tak. OK, niekto tam lendí. No by som trošku mohol tak postrieľať, takzvané. Tak nič, no. Super, skoč. Ja sa nenávidím, ľudia. Ja som zase skočil. Vysvetlite mi, prečo skáčem. Ako... dobre, takže nemôžeme zobrať, pretože som skočil, lebo som úplne mantinel. Pane... 50 goldov, tak ti si zoberiem. A idem tu na golfovom vozi, ale je tu typek, no tak utekam. Ježiši Kriste, čo sa tu... No tak... tak to radšej padám hned. Nemám zbraň vôbec. Pomoc, ľudia, pomoc. Ja nemám nič. No tak, trošku budem musieť utekať. Ale tam vidím zbraň. Prosím, rýchlo, plav, o život. Máme zbraň. No nech sa ukáže teraz. Kde je frajer? Nech sa ukáže, nie? Mám zbraň a už, aké by sa neukázal, no. Už sa ma asi bojí. A už ho vidím. 22. Nice. Máme kill. Ideme ho vyútiť. Ale to čo je za zónu? Pozrite, čo mám za zónu. Ja mám taký dvojholník. To sa mi ešte nestalo. Dobre ľudia, ja sa vám ozvem, keď nájdem taký file, lebo nechcem, že by toto video bolo veľmi dlhé. OK ľudia, už je tu typek. Vidíte, snažím sa poctivo neskakať. Dobre, tak ja neviem, kde je. Bojím sa. Ja vám poviem na rovinu, sa bojím. Hej. Vidíte, jeden typek tu už utekol. Jo, ja nemôžem skakať. OK, nie. Dobre, opica mŕtva. Asi jeden typek utekol. Jak pozerám. No tak. Viete čo? Idem na ďalšie fighty. Ale teraz vás nezastrihnem, lebo budem dobrý sem ukázať trošku. Ale už toto video je také celkom dlhé, takže teraz som presne skočil, takže vyhadzujem zbraň. Ok ľudia, takže ja sa vám ozvem, keď nájdem zase nejaký, hádajte čo, fight. Takže vidíme sa za chvíľu. OK, našiel som typka, on je ďaleko a ja som musel vyhodiť zbraň, pretože neviem proste byť bez skákania.
super. OK. OK, nice dead. No, ja som nemal žiadne. Tak typer mal super loot. OMG. No len nemám brokovnicu žiadnu. A mám náboje, aha. Tak nevadí, musel som aj tak vyhodiť zbraň. A teraz je to ďalší typek. OK, toto bol asi nejaký slabší hráč. Očividne nehral najlepšie. Viete čo? Ja vypijem všetky súpy, že by ich nikto nemal, lebo nechcem, že by takto sa tam vyhľoval mojimi súpami. Tak teraz máme dosť dobrý hud na výhrob, by som povedal. Vyzerá to celkom dobre, no. A vidím typka. No len môj aim není najlepší. A ešte chcel by som povedať, že kebyže si všimnete, že omylom som tak kde skočil a nevyhodil som zbraň, tak mi to kebyže napíšte, hej, lebo chápete, ja dakedy aj omylom skočím, hej. Proste ma to láka skočiť, ale no, kebyže si to všimnete, tak proste to povedzte. Kebyže sa vám ospravedlňujem, lebo chápete, je to celkom ťažké, aj by som povedal. OK. Tak ja sa vám, viete čo, ja sa vám ozvem, keď nájdem aspoň taký fight, lebo zatiaľ sa tu veľmi toho veľa nedieje. Ľudia, jak vidíte, už sa tu fajte, takže ja